Pán Žudela, keby ste sa k cere chceli dostať trošku bližšie a zistiť, čo sa jej odohráva v hlave, viem vám odporúčiť fantastickú odborníčku, docentku Blatnú. A je psychiatrička, ale je úžasná, ako med. Vám preskočil. Moje decko je krepe. Ale ne na cokara. Dobre, kolega to myslel tak, že tu robíme aj klasické psychologické terapie. Terapie, áno. Od cukara ruky preč. Vy ste aj z panenky Márie dokázali spraviť zakomplexovanú štetku. Ty čo tu chceš, debil? Prišiel sa ti ospravedlniť za to, čo ti urobil. No. Hovno. Prestaň. Ich spolužiak to videl a videla, ako ste prišli po vlastu a odviezli ju do nemocnice. Čo sa stalo? Mala si ma provokovať, ty krava. Prestaň. Ja som žiadny lúzra, ani socka. Oliver. Môj syn vašu dceru hodil o stenu a tým ju nešťastne zranil. Čo? On je ten nový, čo ho vyhodili z dvoch škôl? A teraz ste uplatili riaditeľku, aby ste ho pichli k nám? Pardon, ja som nikoho neuplácal. Drž hubu to, panák. Oliver! Ak váš syn ešte raz sa dotkne mojej vlasti, zabijem vás aj vášho syna. Ale ja... Som doktorka Hauptmanová, psychiatrička, teší ma. Ak chcete, môžeme sa o vašom synovi porozprávať. Choďte, je dobrá, je naozaj je dobrá. Nie tak dobrá ako docentka Blatná, ale je dobrá. No, ďakujem. Poďte sa mnou. Balík, to čo sú za chlapi, že sa nevedia postarať o vlastné deti? To moja dcera. Bude vďaka vám hotový aniel, no jasná. Áno,